Hasičov počet požiarov z roka na rok stúpa. Minulý rok likvidovali takmer 5300 požiarov, čo je podľa nich o polovicu viac ako rok predtým. Hasiči z Dunajskej Stredy napríklad aj dnes zasahovali pri požiari, ktorý zrejme spôsobili deti ohorkom z cigarety. Požiar v prikrytom slamníku vypukol v obci Rohovce neďaleko Dunajskej Stredy okolo 14. hodiny. Na pomoc prišli desiatky hasičov, s horiacou slamou si však nevedeli pomôcť. Preto sa snažili požiar dostať pod kontrolu, aby sa ďalej nešíril. Musíme počkať, kým to dohorí, lebo už to nemá zmysel ďalej hasiť. Obyvatelia tvrdia, že v slamníku sa hrávajú deti a niekedy si tam aj prvýkrát potiahnu z cigarety. Chodievali sem hrať, tak asi zafajčili. To nám nepriamo priznali aj mladíci. Niekto fajčaroval. A cigarety v slamníku fajčili dokonca aj pri hasení požiaru. Mladíci však neváhali a sami chceli hasiť, doniesli si však nesprávne náradie. Potrebovali by tie vidly. Hasiči vyzývajú na opatrnosť, pretože aj takýto menší požiar si niekedy môže vyžiadať